Vitajte pri sledovaní manuálu detskej digitálnej knižnice Kubo. Ak ešte nemáte v mobile či tablete aktuálnu verziu aplikácie Kubo detské knihy, stiahnite si ju cez Google Play alebo App Store. Môžete použiť aj webovú verziu aplikácie na app.kuboknihy.sk. Zvoľte možnosť registrovať sa. Vyplňte svoj mail, vymyslite heslo a kliknite na možnosť pokračovať. V ďalšom kroku vyberte možnosť Som učiteľ, zvoľte svoju školu a zadajte učiteľský kód, ktorý ste dostali od školy. Napíšte svoje meno a priezvisko a hotovo. Odteraz máte Kubo účet prepojený so školou.